Odber moču vlastne prebieha či už pri posúťažnej dopingovej kontrole alebo počas domáceho testovania. Vlastne tým, že ma vyzve dopingový komisár, aby som navštívi ma, podpíšeme papiere a vlastne prebehne odovzdávka moču. Rozlieva sa to do 2 ampuliek sklenených, ktoré sa potom zapečatia a ja vlastne dostávam len jednu kópiu s číslom tej ampulky. Biologický pas sleduje moje biologické hodnoty v určitom časovom slede a pokiaľ nastanú nejaké odchýlky v týchto hodnotách, tak to môže znamenať nález dopingu. Bez dopingových kontrol by sme podľa mňa nevedeli odhaliť alebo zachovať čistý šport a odhaliť tých, ktorí podvádzajú. Preto podľa mňa je veľmi dôležité, že aj po súťažiach, ale aj tieto náhodné dopingové kontroly doma nás držia vlastne všetkých stále v strehu a stále čistých.